tak vyzerá to dobre, len... No ale vidíš, čo mám, ani tvár mi to nerobí. Zlá technika. Tá panenka bola na uhol. Nožikom som nemala šancu, nedalo sa užuť, nedalo sa prekrojiť. Tešíme sa na sladkú bodku. Vyzerá, tam to napravíš. Na tanieri to vyzeralo ako prsia. Jedno menšie, jedno väčšie. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.